Vy ste dôkazom toho, že aj dnes vedia mladí ľudia zmysluplne tráviť svoj čas a užitočne. Čo máte vy prichystané? Čo chystáte? Áno, tak chystáme pre Banskobystričanov Medzinárodný modelársky deň. Pôjde o akciu pod názvom Podlavice Model Day. Bude sa konať v priestoroch Podlavickej základnej školy. V podstate pôjde o súťaž plastikových, leteckých, papierových, špajlových modelárov. Ja si myslím, že je to také dosť zaujímavé pre všetkých ľudí, pretože miniatúry to sa tak často nevidí. Čo sa týka toho zmysluplného trávenia voľného času, tak ja si myslím, že je to na ľuďoch a náš klub v Podlaviciach, modelársky klub Podlavice, v podstate sa snaží vyplňať deťom, ktoré majú záujem o túto činnosť, ten ich voľný čas. Koľko takýchto detí navštevuje váš krúžok? Náš krúžok momentálne navštevuje tých 10-12 detí. Mávali sme aj viac, je to rôzne, samozrejme pokles detí, možno deti majú iné záujmy, ale snažíme sa to propagovať každú chvíľku, ako sa len dá. Ako s nimi trávite ten čas? Čo s nimi robíte? Tak staviame modely, hlavne teda sa snažíme neísť do takej teórie, alebo proste stále staviame a hrajkáme sa s nimi, s tými modelmi, proste to je patlanina. Tie modely sú z dreva balzy hlavne a je tam strašne veľa roboty okolo toho a tie deti, ktoré o to majú záujem, tak sa s tým vedia vyhrajkať potom aj doma. A sú to deti len z Podlavíc alebo z celého mesta? K nám do Podlavíc chodia hlavne teda Podlavičania, máme aj z mesta niektorých, ale krúžky sú aj v centre voľného času, sú, ako mám informáciu, aj na nejakých školách ešte nejaké krúžky modelárske, takže je toho viac. My sme v Podlaviciach priamo krúžok. No a aké súťaže alebo aké aktivity máte? Tak náš klub podlavický organizuje v prvom rade teda tento modelársky deň v Podlaviciach, ale robíme ešte aj šarkaniádu, to je na jeseň, vždy mestská šarkaniáda, lietanie so šarkanmi, to býva pod pamätníkom, taktiež máme pod pamätníkom ligy hádzadiel, to bývajú 4 kola, 2 jesenné, 2 jarné. Hádzadielka sú také malé lietadielka, no aj veľké, rôzne veľkosti a to niektorí Bystričania, ktorí by o to mali záujem, poradíme im samozrejme na krúžku kedy čo a potom aj na našej webovej stránke možno nájdu tieto informácie, kedy naozaj ľudia, ktorí okolo nás, ktorí prechádzajú pod pamätníkom, sa pozárajú len krky otočené nahor, tie modely naozaj vysoko lietajú a je to sranda, keď to ľudí baví, keď sa na to prídu pozrieť. No a poďme konkrétne teraz k tejto súťaži, ktorú pripravujete. Kedy to bude a kde? Áno, takže Podlavice Model Day 11. marca, to je sobota, v priestoroch teda základnej školy Jozefa Grigora-Tajovského v Podlaviciach. Záujemcovia určite to nájdu, budeme sa snažiť im to teda čo najlepšie ukázať správnu cestu. Mám momentálne informácie ohľadne tých modelov počtu. Vyzerá, že okolo 300 modelov by tam malo byť, plus výstavné kusy. Okrem teda súťaže plastikových modelárov a leteckých modelárov, tam bude výstava papierových modelárov, tam okolo 70-80. Ešte sa to každým dňom mení, takže ešte pre akciu nebudeme presne vedieť, koľko toho bude, ale určite sa môžu diváci pripraviť, že veľa krásnych papierových modelov tam bude vystavených určite. Viem, že bude výstava historických leteckých modelov. Samozrejme teda súťaž leteckých modelárov, ktorá bude tam v telocvični. Tam budeme lietať s kategóriami halových modelov. Halové modely sú dva druhy, buď ultraľahké alebo športové. Tie ultraľahké aj športové v podstate sú na gumičkový pohon. Natočí sa gumička a v podstate tam krúžia po telocvični, až kým nedokrúžia. Potom ďalšou kategóriou sú slúky na dĺžku letu a na presnosť pristátia. Slúky to sú zase úplne iný typ modelov, je to len krídla, trup, základne a pustí sa to. Takže tieto modely tam budú tiež. Ďalej budú zvláštne modely, to sú rôzne konštrukcie, ktoré tam budú. Rôzne také atypické modely, mávame tam
čo ja viem, takých parašutistov, vrtuľníky porobené, alebo takéto rôzne modely. Taktiež bude súťaž leteckých modelárov seniorov. Už starí páni si prídu zasúťažiť, že áno. A ešte by som upozornil na jednu kategóriu, spoločný štart modelov na gumu, čiže tie halové modely, ultraľahké aj športové. Naraz vypustíme a ktorý najdlhšie zostane lietať, tak ten vyhrá túto kategóriu. Súťaž plastikových modelárov, tam v podstate veľa kategórií, lietadla, tanky, diorámy, figurky, busty, auta, lode, ponorky, helikoptéry, no a tak ďalej, je tam toho strašne veľa. Čo ja viem ešte, modely zo špajly, neviem, či tam vôbec niekto príde, viem, že niektorí sa chystajú, to je taká patlanina s tými špajlami tiež, ale modelárstvo je už proste také. A súťažiacich už máte vopred nahlásených, alebo sa môže ešte ktokoľvek prihlásiť? Jednak sú aj vopred nahlásení, ale takáto akcia určite na mieste priamo, hoci kto môže prísť, kto má modely doma. Taktiež pozývame verejnosť, pretože chystáme súťaže aj pre verejnosť. Opäť informácie nájdú na plagátoch po meste a na našich webových stránkach. Ako bude súťažiť verejnosť? Približte nám to. No, pre verejnosť chystáme také maličké bázové letecké modely. To v telocvični, samozrejme na dĺžku letu budeme to ščitovať, potom vyhlásime nakoniec víťaza, samozrejme, ak už nebude prítomný, tak cenu pošleme, chystáme pre nich aj zaujímavé ceny. No a potom chystáme ešte tvorivú dielňu s papierovými modelmi, ale to ešte sa upresní až potom.